Dobrý deň, žiaci. Dnešnú hodinu si venujeme počtovým úlohám. Minule sme si zopakovali hustotu a niektoré veci viazané za meranie hustoty. Dnes sa pobavíme iba počtovými úlohami. A hneď si prejdeme aj na úlohy, ktoré dnes budeme robiť. Prvá z dnešných úloh znie. Na jednej strane rovnoramenej vážky je teleso neznámej hmotnosti. Vážka bude v rovnováhe, ak sa na druhú stranu položia ťažítka hmotnosti 5 gramov, 2 gramy, 20 gramov, 50 gramov a 0,5 gramov. Ako si vyriešime túto úlohu? Čo znamená, že táto rovnoramená vážka bude ukazovať rovnováhu? Hovorili sme si skôr, že pri meraní hmotnosti používame rôzne typy vážok. Rovnoramená sa používa tak, že na jednu stranu kladieme teleso a na druhú ťažítka. Keď dosiahneme, že ona v rovnováhe, vtedy hmotnosti aj z ľavej, aj z pravej strany sú rovnaké. Vtedy známe ťažítka môžeme priamo odčítať, koľko ich máme a ich súčet nám dá hmotnosť telesa, ktoré sme merali. Práve to máme aj v tomto prípade. Tak si zapíšeme nasledovné. Ťažítka máme v hmotnostiach. M1 bolo 5 gramov, M2 2 gramy, M3 20 gramov, M4 50 gramov a M5 bolo 0,5 gramov. My máme nájsť hmotnosť telesa, ktoré sa nachádza v rovnováhe so všetkými týmito ťažítkami. V tomto prípade jednoducho mali by sme iba poščitovať všetky tieto hmotnosti a dostaneme konečnú hmotnosť M. Takže M rovná sa M1 plus M2 plus M3 plus M4 a plus M5. Keďže sú nám všetky ťažítka v gramoch, tu nebudeme premieňať jednotky na kilogramy, necháme gramy, hoci je pre hmotnosť základná SI jednotka kilogram. Takže priamo si poprepisujeme hodnoty. 5 gramov plus 2 gramy plus 20 gramov plus 50 gramov plus 0,5 gramov. No, zostáva nám iba poščitovať a vidíme, že hmotnosť tohto telesa bude 77,5 gramov. Týmto sme túto prvú úlohu aj vyriešili. Dúfam, že ste rozumeli, že s takýmto prístupom nebolo žiadnych nedorozumení. A ak ste si takúto úlohu prepísali, môžeme hneď začať aj s druhou úlohou. Druhú úlohu si zasa prečítame. Urči hustotu medu, ak 0,5 litrov tejto látky má hmotnosť 710 gramov. Tak teraz si zapíšeme aj tieto údaje. Máme objem, že 0,5 litrov a hmotnosť, ktorá je 710 gramov.
Zostáva nám v tejto úlohe vidieť, čo urobíme s touto jednotkou liter. Hustotu budeme hľadať naposledy. Hmotnosť, keďže je zadatá v gramoch a vieme, že hustotu môžeme vyjadriť v gramoch po centimetre kubickom, tak budeme hľadať objem tejto látky, týchto 0,5 litrov, vyjadrenú v centimetroch kubických. Urobíme takto, že 1 liter je 1000 centimetrov kubických. Z tohto pomeru vidíme, že náš objem, ale aby sme si rozlišovali od tejto, od tohto V, tu položíme V prim. Aby sme len vedeli, že je toto príklad. Teraz si povieme, že V rovná sa 0,5 litrov, musí byť polovica z tohto, tak budeme mať 500 centimetrov kubických. A teraz, keď vieme, aký je objem tohto medu v centimetroch kubických, môžeme prejsť na vypočítanie hustoty. Hustota je vždy hmotnosť delená objemom. A do tohto vzorcu, teraz, keď už máme centimetre kubické a grame, už môžeme konkrétne čísla vložiť. Takže hustota v tomto prípade bude 710 gramov delené 500 centimetrov kubických. Môžete si vypočítať alebo z boku na papieri, alebo použitím rátalka a dostaneme, že hustota 1,42 gramy po centimetre kubickom. V tejto úlohe by sme mohli ešte premeniť si jednotky na kilogramy po metre kubickom ako základnou SI jednotkou. Takže proste toto číslo, ktoré sme tu vyrátali, vynásobíme z 1000, aby sme dostali kilogramy po metre kubickom, tak dostaneme 1420 kilogramov po metre kubickom. V tomto prípade tieto obidve riešenia môžeme považovať pre správne. Iba je rozdiel v jednotkách, ktorých sme vyjadrili. Znamená, hustota medu bude alebo 1,42 gramov po centimetre kubickom, alebo 1420 kilogramov po metre kubickom. Môžeme trošku počkať, aby ste si úlohu prepísali a potom prejdeme na nasledovný príklad. Do akváriumu šírky 40 cm, dĺžky 20 cm a výšky 30 cm naliata je voda po výšku 25 cm. Aká je hmotnosť vody v ňom? Tu si prvo musíme vyjasniť tieto zadaté údaje. My máme zadaté dimenzie celého akváriumu. Koľko je on široký, akú má dĺžku a hĺbku, čiže výšku. Ale tá výška nie je celkom poplnená vodou.
nám je zadatá výška, do ktorej je v samom akvárku naliata voda. Preto objem vody v samom akváriume budeme vyratovať po hladinu vody. My si zapíšeme teraz údaje. V treťom príklade máme akvárium, ktorý má dimenzie. Strana A bude 40 cm, strana B bude 20 cm, strana C bude 30 cm, lebo toto sú údaje, ktoré sa vzťahujú iba na sám akvárium. A dáme si takto, výška, do ktorej je voda naliata, bude 25 cm. Potrebujeme vypočítať hmotnosť vody, ktorá je naliata do samého akváriumu. Keďže sa hovorí o vody, povieme takto, že známy údaj nám je hustota vody, ktorá vynáša 1000 kg po metre kubickom. Keďže hustotu poznáme, objem si musíme vypočítať, budeme môcť vyjadriť si hmotnosť. E teraz, hmotnosť akváriumu, prepáčte, objem akváriumu, by sme vyrátali ako A krát B krát C. Ale povedali sme na začiatku, že nám voda nie je naliata po samú výšku akváriumu, ale po túto výšku H. Takže objem vody, ktorý my budeme hľadať, bude A krát B krát H. Znamená, my využijeme tento vzorec s týmto údajom výšky hladiny vody, aby sme vyrátali, aký objem vody máme v akváriume. Z druhej strany, tu máme všetko zadaté centimetre a hustota vody je kilogram po metre kubickom. To si môžeme aj inak napísať. Môžeme povedať, že túto máme 0,4 metre, tu máme 0,2 metre. Údaj C nepotrebujeme, tak ho ani nebudeme písať. A výška H bude 0,25 metrov. Keď si takto teraz premeníme tieto jednotky z centimetrov na metre, objem, ktorý tuto vypočítame, už dostaneme v metroch kubických. Tak priamo potom použijeme aj túto hustotu. No, teraz si môžeme položiť čísla do vzorcu. Objem vody bude 0,4 metre krát 0,2 metre aj krát 0,25 metrov. Tento objem, keď vypočítame, tak dostaneme 0,4 násobené z 0,2 aj násobené z 0,25, to je 0,02 metrov kubických. Zateraz sme si vypočítali iba objem vody, ktorý sa nachádza v tomto akváriume. Teraz, aby sme si vypočítali hmotnosť, najprv pohneme od vzorcu, ktorý nám hovorí, že hustota je definovaná ako podiel hmotnosti a objemu, v tomto prípade objemu vody, ktorý sme si vypočítali. Z tohto vzorcu
si musíme vyjadriť hmotnosť. Jestvujú viac spôsobov, ako si to ľahšie poprehadzujete. Aby ste nepochybili, môžete si napísať dva spôsoby, že 3 rovná sa 6 delené 2. Odtiaľto sleduje, že 6 rovná sa 3 krát 2. Alebo iný spôsob, cez ktorý toto môžeme si pozrieť, to je ten trojuholník, v ktorom si píšeme hustota, hmotnosť, objem. Hustota je hmotnosť delená objemom, tak objem bude hustota násobená objemom. Hoci ktorý spôsob, ako vám je ľahšie, len nepochybte a dostaneme, že hmotnosť je hustota násobená objemom vody. Tak, keďže už máme objem v metrách kubických a hustotu v kilogramoch po metre kubickom, to keď položíme do vzorca čísla, 1000 kilogramov po metre kubickom, násobené 0,02 metre kubické. Tu sa nám metre kubické skrátia a zostane nám iba kilogram, v čom máme aj dostať hmotnosť. Tak toto, keď si vypočítame, hmotnosť vody bude 20 kilogramov. Týmto je teraz táto úloha konečne vypočítaná. Môžeme ešte trošičku počkať, nech si úlohu prepíšete. A potom prejdeme na ďalšiu úlohu. Poslednú dnešnú úlohu, štvrtú, si teraz ešte prečítame. Vypočítaj hmotnosť skleneného okna výkladu na obchodnom dome. Dĺžka okna je 4 metre, výška 2,5 metre a hrúbka skla je 6 mm. Hustota skla je 2500 kg po metre kubickom. Tento príklad nám je veľmi podobný ako tento, čo sme predtým to urobili. Zasa máme zadaté dimenzie, pomocou ktorých máme vypočítať objem a daná nám je hustota a máme vypočítať hmotnosť tohto skla. Vieme, že tie veľké obchodné domy majú ohromné sklá a oni sú práve veľmi ťažké. Čiže majú ohromnú hmotnosť. Hneď si zapíšeme tieto údaje. Dĺžka položíme ako D, rovná sa 4 metre. Výšku obyčajne označujeme z H, tak položíme 2,5 metrov. A hrúbku skla položíme nejaké písmenko B je 6 mm. Tu sa nám teraz dve jednotky skladajú, metre, oni sú aj základnou jednotkou v sústave a tieto milimetre sa nám neskladajú s nimi. Znamená, že tu budeme musieť premeniť milimetre na metre, aby sme mohli vypočítať hmotnosť cez hustotu. Môžeme si hneď napísať, že keď prechádzame z milimetrov na metre, meter je väčšia jednotka, takže my vlastne tu musíme podeliť. 1 meter má 1000 milimetrov, takže vlastne toto číslo musíme podeliť s 1000.
6 delené 1000 a jednotky budú metre. Tak to bude 0,006 metrov. Zadatá je ešte hustota skla, ktorá je 2500 kg po metre kubickom. Podčiarkneme a napíšeme, že hľadáme hmotnosť. Ako čo sme predtým to robili, musíme vypočítať najprv objem tohto telesa, čiže samého skla. Použijeme tieto oznaky, ktoré sme písali. D krát H krát B. Samé toto sklo je vlastne jeden kváder. Strany A, B, C sme zamenili oznakami dĺžka, výška a hrúbka. V tomto teraz prípade, keď sú nám všetky jednotky rovnaké, môžeme zameniť čísla do vzorca. Tak napíšeme 4 metre krát 2,5 metrov a krát 0,006 metrov. Zostáva nám vypočítať 4 krát 2,5 je 10, takže túto čiarku posunieme túto o jedno miesto nabok, takže konečné riešenie bude 0,06 metrov kubických. Metre krát meter dávajú meter kubický. S týmto údajom teraz môžeme vyhľadávať hmotnosť. Hustota, zase povieme, že to hmotnosť delená objemom a odtiaľ hmotnosť bude hustota násobená objemom. Objem sme už vyrátali v metroch kubických. Hustota nám je dáta ako kilogram po metre kubickom. Znamená, že viacej nemusíme premieňať jednotky. Všetky položíme také, aké sú. Tak píšeme 2500 kg po metre kubickom násobené 0,06 metrov kubických. Aj túto skrátime tieto metre kubické a zostáva nám vypočítať, tak dostaneme výsledok, môžete si alebo z boku v písanky vyrátať, alebo použite rátalko, tak 2500 krát 0,06 budú 150 kilogramov, tu nám po skracovaní jednotiek ostali iba kilograme a vidíme, že to jedno také sklo po výklade samé po sebe má 150 kilogramov. Týmto sme ukončili aj túto štvrtú dnešnú úlohu. Mám nádej, že ste vyrozumeli príklady, že nebolo nedorozumení a želám vám dobre ďalšie učenie. Môžete si sami ešte vyskúšať urobiť niektoré príklady z vašej zbierky a s vašimi profesormi prediskutovať, ak niektorí z nich ste ešte nevyrozumeli. Dovidenia.